Krajská hvestáreň a Zemplínske kultúrne centrum zorganizovali krajské kolo súťaže speváckych zborov dospelých Viva il Canto 2023. Súťaž má dvojročnú periodicitu. Môžu sa jej zúčastniť veľké spevácke zbory, ale aj komorné spevácke zbory či vokálne zoskupenia. Na tomto ročníku súťaže Viva il Canto sa prezentoval spevácky zbor svätého Michala z Michaloviec pod dirigentskou taktovkou Róberta Kováča. Odborná porota v zložení Tatiana Kanišaková, Viera Džoganová a Ružena Hospodárová rozhodla, že zbor svätého Michala bude náš kraj reprezentovať 13. až 15. októbra na celoštátnej súťažnej prehliadke, ktorej organizátorom je Spišské kultúrne centrum a knižnica v Spišskej Novej Vsi. Súťaž sa konala pod odbornou a finančnou garanciou Národného osvetového centra v Bratislave.